Práve počúvate rozhovor s europoslancom Milanom Uhrikom. Teším sa, že sa po dlhšom čase vidíme. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a ja sa teším. Všetko sa mení, celý svet naozaj je v absolútnom chaose a asi nikto nevie, kam budeme nasledovať kroky. Aké môže byť miesto Slovanov v tomto svete? Tak ja dúfam, že veľmi výrazné, veľmi významné a v budúcnosti najmä veľmi pozitívne, lebo vidíme, že ten slovanský svet bohužiaľ v súčasnosti je dosť rozdelený. To je pravda, či sa to niekomu páči alebo nie. Je konflikt na Ukrajine, Poľsko je dosť negatívne nastavené voči Rusku. Má to aj historické korene samozrejme, ale má to aj súčasné geopolitické korene alebo nejaké príčiny. A mňa to úprimne mrzí, pretože si myslím, že slovanské národy majú na oveľa viac, keby tá kooperácia bola hĺbšia, keby bola užšia, keby sme mali možno nejaké hospodárske združenie, nejaké bezcolné bariéry. Skrátka, keby sme viacej medzi sebou obchodovali, myslím si, že by sme dokázali byť oveľa väčšou protiváhou voči anglosaskému svetu, ako sme v súčasnosti, keď sme rozdelení. Samozrejme, že my sme rozdelení preto, lebo je to plán, pretože je to v záujme anglosaského sveta rozdeliť ten slovanský svet. Len nalejme si teraz popol na vlastnú hlavu. Je to naša chyba, že sme sa rozdeliť nejakým spôsobom nechali a je na nás, aby sme to do budúcna zase nejakým spôsobom napravili, aby tie vzťahy boli čoraz lepšie. Preto my vyslovene jasne hovoríme, že treba zastaviť konflikt na Ukrajine, musíme dotlačiť obe strany sporu, aj Ruskú federáciu, aj Ukrajinu, aby začali reálne viesť mierové rokovania a ukončili ich. Voči Ruskej federácii ten tlak už je. Európska únia prijala koľko? 19, už 20 balíkov sankčných opatrení a teraz je podľa môjho názoru čas ale aj zatlačiť na Zelenského, konkrétne na Zelenského, lebo on je prekážkou dosiahnutia mieru, aby takisto bol nútený sadnúť si za rokovací stôl a nájsť nejaké riešenie ukončenia konfliktu. A potom môžeme začať znova obnovovať, dúfam, že pozitívne vzťahy s východnými krajinami. Dobre, ale to bude veľmi ťažké, pretože ide tam o tie územné straty. A ako hovoria naše médiá, to by nikto nechcel, aby boli územné straty. No jasne, že by nikto nechcel, ale existujú nejaké pravidlá aj vojny. Áno, druhá vec je, že tie územné straty už sú. Oni nie, že budú. Tie územia, ktoré Ruská federácia anektovala alebo pričlenila k svojmu územiu, sú vysoko ruské územia, sú obývané prevažne teda ruským obyvateľstvom, ktoré sa cítilo byť ohrozené, utláčané ukrajinským velením v Kieve. A povedzme objektívne, že do veľkej miery aj právom sa cítili byť utláčaní, veď napokon kievský režim Zelenský zakázal opozičné strany, zakázal proruské médiá, zakázal pravoslávnu cirkev. Čiže byť Rusom na Ukrajine dnes znamená byť vysoko prenasledovaný človek. Takže ja sa nečudujem, že sú tam tie odstredivé tendencie týchto regiónov a že tí ľudia sa snažia nejakým spôsobom osamostatniť. To je úplne logické. A na druhej strane treba aj na úrovni Ukrajiny a možno aj Bruselu si uvedomiť, že ak má ten konflikt skončiť, tak iné riešenie ako rozdeliť Ukrajinu neexistuje. Nikto to asi nehovorí rád, lebo vždy, keď sa rozpadajú štáty, je to istým spôsobom ako negatívny moment, ale na druhej strane iné riešenie proste neexistuje. Ja si neviem predstaviť, že by sa teraz tie regióny na Donbase alebo Záporožie, alebo nebude ešte aj Krím, že by sa teraz silou ukrajinskej armády dobili naspäť a vrátili sa pod ukrajinský vplyv. Tam by bola hotová genocída toho ruského obyvateľstva. Takže k tomu rozdeleniu si myslím, že prísť bude musieť byť. Otázka je samozrejme, že aké bude to rozdelenie, aká tam bude možno nejaká neutrálna zóna alebo nejaké hraničné pásmo, kaďal presne bude viesť, ale to už teda konkrétne na tých technických rokovaniach. Hovorí sa ale aj, že celkovo sa bude meniť mapa Európy, ako mapa aj celého sveta asi, ale teda hlavne Európy. Je niečo o tom už počuť v Europarlamente? Je nejaká vízia, že ako by to mohlo byť trebárs po tej vojne? Čoraz častejšie, dokonca ale pozor, aj z mainstreamových médií? Ani nie médií, ale aj myslím od mainstreamových politikov prichádzajú nejaké, Macron to povedal, vytriezvenie, že si začínajú uvedomovať, že tá geopolitická situácia sa výrazne zmenila. Odkázanosť iba na Spojené štáty americké je pre Európu vysokoriziková a nedá sa teraz napríklad aj nahradiť tá závislosť na ruských fosílnych palivách novou závislosťou na amerických fosílnych palivách, lebo to, ako ďaleko sme sa nedostali a asi nikto nedokáže garantovať, že teraz jedného dňa nepríde nejaký americký prezident, či to bude Trump alebo nejaký iný,
a nepovie, že Slovensku alebo Európe zastaví dodávky plynu, ak nebudeme ochotní pristúpiť na nejaký americký plán, americký záujem alebo na nejakú obchodnú dohodu s nimi alebo niečo podobné. Všetci vieme, že Američania by to boli schopní urobiť, keby na nás chceli zatlačiť. Takže prichádza k istému vytrezveniu a či sa mapa bude meniť alebo nebude meniť v Európe, ja som presvedčený, že sa bude meniť. Z jedného jednoduchého dôvodu. V západnej Európe je demografická kríza, obrovská demografická katastrofa, by som povedal. Mnohé mestá už napríklad vo Francúzsku nie sú francúzske, sú to marokánske mestá alebo arabské, moslimské mestá. A to isté platí samozrejme o Veľkej Británii, o časti Nemecka, Belgická a tak ďalej. A je len otázkou času, kedy sa tieto menšiny, tieto imigrantské komunity začnú zgrupovať do nejakého politického celku, budú žiadať nejaký politický vplyv, vytvoria si nejakú politickú stranu, budú mať dosť hlasov na to, aby tú politickú stranu pretlačili do vlády a žiadali nejaké autonómie alebo niečo podobné. Ja som v tomto konkrétne negativista a myslím si, že za 50-70 rokov maximálne bude v Európe nejaký moslimský štát, v západnej Európe nejaký moslimský štát, že tie štáty, ktoré tam sú dnes, jednoducho demograficky zaniknú, nevydržia. Je to poučenie ale pre nás, v strednej Európe, Poliakov, Slovákov, Maďarov, Čechov, Rakúšanov a tak ďalej, aby sme si dali pozor a aby sme tých imigrantov na našej územie nepúšťali, pretože vždy to začne, však príjmite len pár imigrantov. Viacerí neprídu. Stačí len týchto 1000 príjmite. Jasne. A potom už len týchto ďalších 1000. A ešte ich rodina. A ešte iba ich rodiny. Nemôžeme ich trhať. Za 40 rokov ste tam, kde je západ. No dobre, lenže tento vývoj, ako zatiaľ na chvíľočku sme zastavili, jednak nechcú k nám utekať tie migranti, veľmi sa im tu nepáči. A jednak akože premiér Fico to vyriešil tak, ako to vyriešil. Ale tie tlaky momentálne, zase sa vrátim k premiérovi, včera mal nejakú tlačovku, kde naznačil, že na nás neustále tlačia cudzie ambasády. To je určite možné. A že ešte chodia aj na najvyšší súd. Takže ako je toto možné? Budeme stále len malými vazalmi? Ten zahraničný vplyv tu je. Ja nechápem jednej veci. Vždy sa na tým usmievam, keď počúvam od mainstreamových politikov alebo novinárov, od mainstreamových médií, že na Slovensku je ruská propaganda. Ukážte mi, kde. Ako však nemáme ani jedno ruské rádio, ani jednu ruskú televíziu, ktoré sú zakázané, mnohé z nich v Európskej únii. Nemáme tu ani ruské mimovládky, nemáme tu ani nejakých ruských spevákov, alebo nejakú, že cez tú kultúru by to tlačili, cez nejaké filmy, alebo niečo ako Hollywood. Naopak, máme tu kopec zahraničných mimovládok, všelijakých think tankov a všelijakých politikov, ktorí sú vyslovene, že vázalmi západného sveta. A zo všetkých strán počúvame len západnú, respektíve teraz aj ukrajinskú propagandu. Takže hovoriť o nejakom zahraničnom zasahovaní môžeme, ono tu je, ale buďme úprimní, je zo strany západu, nie zo strany východu. Zo strany východu to sú omrvinky v porovnaní s tým, aký je vplyv zo západu. A mňa desí a mrzí, že to tí politici a mainstreamové médiá nechcú priznať, hoci vidia napríklad aj pred voľbami, že ako silno zasahovali tie sociálne siete do našich volebných kampaní, ako zasahovali do volieb priamo napríklad britská ambasáda, keď financovali progresívcov, aby presvedčali mladých ľudí, aby išli voliť tých správnych politikov, čiže progresívcov samozrejme. Takže je to tu zahraničné zasahovanie a trošku ma mrzí, že v tomto vláda mohla byť aj ráznejšia. Prijali nejaké zákony, aby to zahraničné zasahovanie obmedzili, ale stále sa nám tu vysmievajú niektorí politici ako Jaronáť alebo Matovič, ktorí zdevastovali brutálnym spôsobom Slovensko, práva ľudí na Slovensku, ekonomicky vybrakovali armádu a bohužiaľ doteraz sa im nič nestalo, doteraz chodia a nie len, že sa smejú. Ešte keby to bolo, že sa smejú, už to je zlé, Ale oni sa ešte, jak napríklad Naď, vyhrážajú vlastencom, že keď sa... orba. Áno, hlbokou orbou, že keď sa dostanú k moci, tak všetky proruské kanály a všetkých proruských politikov a kolaborantov ruských dajú pozatvárať a bez milosti a ich rodiny a všetko, však to sú šialené veci. Za to, že niekto povie, že si neželá konflikt s Ruskom alebo že je za mier na Ukrajine je ruský kolaborant, čak to je nezmysel. A mrzí ma, že títo ľudia teda ešte stále tu behajú a vyhrážajú sa veľké časti populácie, že jednoducho začnú robiť nejaké čistky alebo možno nejakú genocidu, ja neviem. A doteraz nikto s nimi neurobil poriadok. No ale prečo doteraz nikto neurobil s nimi poriadok? Keď sme si vypočuli pána generálneho prokurátora, tak akože to je úplne úžasné, že sú tu, keď sme si vypočuli krajského prokurátora, ktorý nám povedal, že sú nevinní. No čo mrzí s tým? ma, Sleduje to Európa?
sleduje, ale s tým súhlasí a to je problém. Bola teraz nedávno v Europarlamente diskusia, že vraj o stave právneho štátu na Slovensku. Samozrejme tam vystupovali najmä teda progresívni opoziční politici, ktorí hovorili, ako sa na Slovensku proste ťažko žije, ako je tu potupa právneho štátu a neviem čo. Len preto, že oni nie sú pri moci. Keby boli pri moci, všetko je samozrejme dokonalé a žiadny právny štát ohrozený nie je. Na druhej strane zase buďme korektní a povedzme, že napríklad to vyšetrovanie darovania migov, to je jedna veľká fraška. Veď nemôže to vyšetrovať prokurátor Remeta, ktorý bol kandidátom Olano na generálneho prokurátora. Veď to je ako keby ste, ja neviem, zlodejovi dali vyšetrovať zlodeja. Veď to nemôže byť. Samozrejme, že on povie, že sú nevinní a nič sa nestalo. A ešte aj pochválil Naďa, že je dobrý hospodár. Za to, že daroval. A potom povedali, že tie migy boli šrot. Pritom na Ukrajine sa chválili, ako veľmi tam pomáhajú. Lietajúci šrot. Ako lietajú. To sú, vy sa smejete, ale ono je to výsmech ľuďom. Preto je to smutné a nikto s tým nič neurobil. Nikto s tým nič... Európska únia to nerieši. Nám mali tie migy preplatiť z európskeho mierového nástroja, tak sa to volá oficiálne. Mali sme dostať za tie migy 400 miliónov eur. Čiže nie je pravda, že to bol bezcenný šrot, inak by nám únia nechcela za to zaplatiť 400 miliónov. Doteraz nebolo preplatenie nič. Nič? Nie. Ja som sa informoval priamo osobne u ministra zahraničných vecí pána Blanára, lebo som si túto informáciu chcel overiť. Poprvé som chcel vedieť, že koľko Slovensko žiada za tie migy, aby sme vedeli argumentovať, či boli naozaj bezcenné, lebo keď boli bezcenné, tak mali mať nulovú hodnotu. Alebo či bolo teda z únie už niečo preplatené. Nie. Je tam požiadavka na preplatenie 400 miliónov eur za migy, nebolo preplatenie nič. To znamená vysokostratová záležitosť. Okrem toho, že to samozrejme hraničilo s vlastizradou, lebo Slovensko zostalo bezbranné, bez protivzdušnej obrany, bez S-300, bez stíhaček a museli sme sa prosiť Maďarom a Poliakom a Čechom, aby chránili náš vzdušný priestor. Dobre, aká je teda dôveryhodnosť Európskej únie, pretože sankcie pribúdajú, nič veľké sa okolo nich nedieje. Ja som hovorila s Desiderom Štefunkom, diplomatom bývalým v OSN, on hovorí, že sankcie môže udeľovať len OSN, že aj to, čo robí Európska únia, nie je v poriadku. Na vážnych rokovaniach sa tak ako veľmi nejdú roztrhať s červenými kobercami pred von der Leyen. To nie. Tak ako to je? Alebo ani pred to Kaja Kallas. Áno. Kaja Kallas je mimochodom veľmi arogantná, agresívna politička, vojnová štváčka, s ktorou sú nespokojní už viacerí vrcholoví politici v Európskej únii. No čo sa týka napríklad toho sankčného mechanizmu Európskej únie, tak tam treba jasne povedať, že Európska únia ubližuje Slovensku. Ako povedzme to na rovinu. Pretože nám zakázala nie že nakupovať ruský plyn. Mne je v zásade jedno, odkiaľ sa plyn pre slovenské firmy, fabriky a pre domácnosti bude nakupovať, či to bude z Nórska, alebo z Ameriky, alebo z južných arabských krajín, z Afriky, alebo z východu, z Ruskej federácie, pokiaľ bude ten plyn lacný a cenovo dostupný. Samozrejme. Európska únia nám svojimi sankciami, aj keď to tak už nechcú nazývať, lebo to ide cez nejaké hospodárske obmedzenia, nám zakazuje slobodne nakupovať plyn. A preto ja sa smejem a kričím, keď počúvam z únie reči o tom, že budujeme slobodný trh, jednotný trh a jednotné slobodné hospodárstvo, nejaké colné alebo teda ekonomické. O akom slobodnom trhu hovoria, keď nám zakazujú slobodne nakupovať komodity tam, kde je to pre nás najvýhodnejšie? No a čo sa týka teraz ešte tej situácie, viete, máme tu Ukrajinu. Tá nám zastavila svojho času plyn. To bolo ešte minulý rok. A teraz nám zastavila zase dodávky ropy. A ja nerozumiem, a je to aj výzva možno slovenskej vláde, nech trošku ráznejšie začne zasahovať proti tomu ukrajinskému veleniu, aby sa nejakým spôsobom spamätalo. A ja byť na mieste nejakého vládneho funkcionára, tak určite by som presadzoval protiopatrenia proti Ukrajine. Pozastaviť im možno finančnú pomoc, ktorá stále tam prúdi, alebo pozastaviť možno aj humanitárnu, alebo minimálne tie dodávky elektrické energie, pretože nie je možné, že tí Ukrajinci, teraz nehovorím o bežných ľuďoch, pozor, to je, tí trpiaci niekde na Donbase, to je úplne iný príbeh, ale hovorím, Ukrajinci ako velenie v Kieve je proste nevďačné. Slovensko im naozaj pomohlo, prijali sme kopec utečencov, poslali sme tam zbrane za Naďa, poslali sme tam kopec peňazí, podporujeme, alebo slovenská vláda podporovala tie rôzne európske mechanizmy pomoci, 90 miliárd sa teraz schválila nedávno v Europarlamente pôžička Ukrajine a podobné veci. A zo strany ukrajinského velenia Zelenského dostávame len plumance, len blokády, sankcie a nevďačnosť. Na to mi už ide na nervy, poviem to na rovinu, lebo si myslím, že tu by slovenská vláda po vzore Orbána mala silnejšie buchnúť po stole a jasne sa vyhraniť voči tomu ukrajinskému
vedeniu vláde a povedať, že stačilo, že už si nenecháme skákať po hlave. No včera, keďže sme v tej kríze plynu, tak ako včera premiér hovoril o tom, že ak to bude takto pokračovať a nepríde teda z družby nič, takže v tom prípade pozastavíme vlastne tú pomoc s elektrínou, takú tú krízovú. No a dnes to vysvetľoval niekto z energetiky, že to nemôžeme urobiť jednoducho, lebo my im pomáhame v tých chvíľach, keď je tá kríza u nich, akože elektriky. No, čiže čo urobiť, keď médiá i hneď začnú kričať a už len, čo si myslíš o tom, že vlastne z toho včerajška bolo jasné, že ešte nie je jasné, že tú družbu, ten ropovod, ako to vlastne bolo s tým rozstrieľaním. Áno, dobre, nie je jasný nejaký vinník a my odtiaľto zo štúdia asi nevieme povedať, či strieľali tí alebo oni. Tá situácia na fronte je veľmi chaotická ale médiá vždy vedia. Média vedia samozrejme vždy, kde je pravda, ale realita je taká, že to vie reálne možno len zo pár ľudí, ktorí sa tam pohybujú a videli, ktorá raketa tam dopadla. Ale my máme nie len tento prípad, ale mnoho ďalších prípadov, kde to bolo veľmi podobné a Ukrajinci sa správali agresívne doslova do písmena voči Európskej únii. Zelenský. Hovorím o tom pozastavení plynu minulý rok. Hovorím napríklad o tom, ako zničili Ukrajinci Nord Stream do Nemecka, aby nemohli... Sa to nevyriešilo. Doteraz sa to nevyšetrilo, hodilo sa to na nejakého ukrajinského opitého potápača, že vraj to bola akože nehoda jednotlivca, pritom je jasné, že to musela byť koordinovaná akcia tajných služieb s najmodernejšími technológiami. A musím povedať ale, že napríklad naši nemeckí partneri AfD, v Nemecku strana AfD veľmi silno volá po vyšetrení tohto incidentu a po potrestaní vinníkov a obnovení dodávok ruského plynu do Nemecka, lebo Nemecko padá, Nemecko krachuje, mnohé firmy sa odtiaľ stahujú. Teraz tam zatvorili jeden závod Mercedesu, známa fabrika chemická BASF, čo volá, kedy vyrábali tie pásky, a tak oni vyrábajú lepidlá a mnoho ďalších chemických komponentov, najmä pre priemysel, nie pre konečných spotrebiteľov, zatvorili svoje závody kvôli tomu, že si nevedia platiť drahé energie v Nemecku. A potom príde Leyenová a povie, že obnoviteľné zdroje energie budú do budúcna cenovo najdostupnejšie a ja som fanúšik obnoviteľných zdrojov, však ako nech pomáhajú, keď ľudia si dajú solárne panely na strechu a pomôžu si s kúrením, tak mne to nevadí. Ale tváriť sa, že obnoviteľné zdroje nahradia atomové elektrárne alebo fosílne palivá v nasledujúcom nejakom krátkom období, to proste nie je pravda. A tie ekonomiky krachujú, pretože nie sú konkurencieschopné, tie energie sú drahé a výsledok vidíme. Celá únia, fabriky a továrne do únie neprichádzajú, oni z nej utekajú. To je realita. Dokonca ešte do Ameriky utekajú. Dobre, ako je to zámer? Prečo sa toto deje? Green Deal a tieto veci, veď ľudia rozumní, takí, ktorí vyštudovali prírodné vedy a tieto, tak všetci od začiatku dávali dôkazy, nie že len frfľali. Dávali dôkazy o tom, že to nezmysel, že CO2 nás nezničí a podobné veci a nič. Prečo? No, dve najväčšie klamstvá sú v rámci tohto ochrany planéty v rámci Green Dealu. Poprvé, že Green Deal chráni planétu a znižuje emisie, to je nezmysel. Keby to tak bolo, tak tie výsledky sú úplne iné. A my z Európy nedokážeme zachrániť celý svet. Európa produkuje len 8% celosvetových emisí, čiže my sa to môžeme aj rozkrájať. Stále to je takáto malinká časť, čo my produkujeme. Jedna vec. A druhá vec je také najväčšie klamstvo, čo chodí k ľuďom ohľadne toho Green Dealu je to, že znečisťovatelia budú platiť. Že to nie ľudia zaplatia, to znečisťovatelia zaplatia. Lenže znečisťovatelia sú teda najmä továrne, fabriky, rafinérie, ropy alebo výrobcovia, distribútory benzínu, palív a podobne. A kto to na konci zaplatí? Samozrejme, že len ľudia, veď tie firmy si tie peniaze nevygenerujú nejako inak ako cenami svojich výrobkov, že zarobia tie peniaze. Takže na záver už poviem len teda toľko, že my požadujeme zrušiť Green Deal, pretože ničí európske hospodárstvo, zrušiť protiruské sankcie úplne natvrdo, lebo hlavne v oblasti energetiky to treba okamžite spraviť, aby sme zase mali na trhu možnosť nakupovať cenovo výhodnejší ruský plyn. Progresívci hovoria, že ten západný je lacnejší. Moja odpoveď na to je, keby bol lacnejší, naozaj lacnejší, vrátane distribúcie, ktorá je náročná, tak si myslíte, že EU Stream alebo slovenský plynárenský priemysel, že oni sú natoľko blbí, že naschvál nakupujú drahší ruský plyn a nechceli by viacej zarobiť a nenakupovali ten západný, keby lacnejší bol? Nie. Oni mi sami potvrdili, že ten ruský je najlacnejší pre nich z pohľadu dodávok. Takže treba zrušiť protiruské sankcie, zrušiť Green Deal, zastaviť nezmyselnú podporu Zelenského, ukončiť konflikt na Ukrajine a konečne sa vrátiť proste k normálnemu životu v Európe. Aká je šanca, že sa toto splní?
dúfam, že veľká, postupne sa to začína otáčať, tí progresívni politici začínajú narážať na realitu sveta, nielen na konflikte na Ukrajine, ale aj v tom priemysle, v Green Deale, v ekonomike, v hospodárstve, v kultúrnej politike vidíme, že tá LGBT lobby a tieto nezmysly jednoducho civilizáciu neposúvajú smerom nahor, ale skôr ju degenerujú smerom nadol. V Amerike sa to uvedomili, preto to aj začali brutálne čistiť. Takže ja si myslím, že svet má ešte, alebo Európa má v sebe nejaký pud seba záchovy a že to, čo sa zachrániť dá, ešte zachránime, hoci už ten západ, podľa mňa tam Francúzsko a Belgicko, ako som povedal, sú kvôli imigrantom stratení. Takže... No dobre, ale máš pocit, že to môžeme zachrániť s tým, aké sú teraz pomery, že vlastne všelijaké tých, ktorí sú vojnoví štváči, sa dávajú čoraz viacej dohromady. Hovorí sa, že nemecké zbranie a poľská krv budú ďalej vládnuť Európe. Nemyslím si, že to je reálne. Nemyslím si, že to je reálne, pretože napríklad aj nemecký kancelár Merz, oni už nemajú väčšinovú podporu obyvateľstva v týchto veciach. Ani Macron? Ani Macron, však ten už aj končí. Napokon sa mu rozpadli 4 vlády a budúci rok už končí ako prezident definitívne, už nemôže kandidovať. V Poľsku, podľa mojich informácií, takisto medzi bežnými ľuďmi vôbec už nie je podpora Ukrajiny. Na prvom mieste oni majú tam strašne veľa Ukrajincov, ktorí im pobrali prácu a cicajú sociálny systém, sú na dávkach a zneužívajú rôzne benefity sociálne, takže ako podpora pre tento konflikt a preto to zbrojenie v Európe klesá, pretože každý príčetný človek jednoducho už vidí po tých 4 rokoch, že tlačiť tú vojnu ešte ďalej jednoducho kontraproduktívne a nikam to nevedie. Takže na záver len toľko, teda asi už musíme končiť. Táto správa je veľmi dobrá, takže že musíme byť na záver optimisti. sme to vylepšili. Musíme byť optimisti. Dobre, tak želám, aby sa darilo čo najviac aj v Europarlamente a aby sa zvyšovala tá dôvera Európskeho parlamentu. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. A ja ďakujem. Dovidenia.